Som transformátor T3900 a prichádzam z minulosti, aby som vás varoval pred temnou budúcnosťou. Ale nie, iba si robím srandu. Volám sa Jožko Murgáš a rád by som vám ukázal moju školu. So let's get started, alebo jak hovoríme my, hýbajme sa pozrieť. Na škole sa pôvodne vyučovala elektrotechnika. Tam pajkujeme, drotujeme, neskôr pribudli informačné a sieťové technológie. Tu programujeme, ale skutočnou novinkou sú multimédia, ktoré sa rozbehli len pred 5 rokmi. A na tie sa pozrieme bližšie. V rámci tohto odboru sa študenti Murgašky vzdelávajú v oblasti kreslenia na počítačoch, filmu, akustiky, internetov, počítačového hrnčiarstva a obrázkov pohyblivých. V kreslení na počítačoch či vlastne grafiky sa učia prácu v rôznych grafických editoroch. Venujú sa tvorbe rastovej i vektorovej grafiky v programoch Adobe Photoshop a Illustrator. Tam upravujú fotky, učia sa pracovať s maskami, efektami, opravujú nepodarené fotky a samozrejme sa učia retušovať. V predmete video sa za študenti učia rezať, teda strihať video. Dorábať do neho rôzne prechody a rôzne tie špeciálne efekty. Tie sú moje obľúbené, napríklad keď sa postavia pred zelenú stenu a odrazu sú niekde inde. Wow! Taktiež sa učia základy filmovej reči, vystupovanie pred kamerou a samozrejme kompozície obrazu. Aby som nezabudol, študenti sa tiež učia správne fotografovať, k čomu im pomôžu kvalitné fotoaparáty značky Canon a špeciálne statívy. Teraz môžeme pozorovať druh priemernej formy života na báze uhlíka, konkrétne Murgašaku z Multimedialis v jeho prirodzenom prostredí. Aby sme ho nevyplašili, musíme ísť tišie. Zaujímavý je pre mňa aj predmet akustika, teda audio, či ako to volajú. Študenti sa tam nahrávajú na štúdiové mikrofóny a tiež upravujú zvuk. Upravujú kvalitu, mixujú v pokročilých programoch, odstraňujú šum a robia do zvuku naozaj super efekty. Aj mne pomohli na začiatku s tým transformátorom. Do internetov sa ja moc nevyznám, ale majú tu aj predmet web. Učia sa tu kadejaké zložité jazyky ako JavaScript, PHP, HTML a CSS. Robia tam rôzne formuláre, databázy a postupne sa naučia robiť perfektné webové stránky. Aj keď ja nerozumiem, prečo sa učia všetky tie jazyky, ako by im nestačila slovenčina. Počítačové hrnčiarstvo, teda 3D modelovanie, je fakt perfektná vec. Dokážu len pomocou počítačov vymodelovať akýkoľvek objekt. Pracujú tam s krivkami, poligónmi, textúrami, renderom a ďalšími pojmami, ktorým sa ja vôbec nerozumiem. Ale výsledok je úžasný. Dokážu vyrobiť reálne predmety a následne ich perfektne rozpohybovať. Dokonca som počul, že na škole majú aj 3D tlačiareň. Pokiaľ by si sa náhodou identifikoval ako nadšenec zvuku, dvere rozhlasu školského sú ti otvorené a mixpulty s mikrofónmi zapnuté. Teda mali by. No a v prípade hladu zavítajte do nášho bufetu. Rohlíky, buchty, koláčiky za výbor, študentské ceny. Práve sa nachádzame v centre školského diania. Na kruhu. Dokonalé miesto, kde potrebuješ chytiť Wi-Fi.
Myslím, že si sa už o našej škole dozvedel, čo sa dalo. Ak disponuješ doma internetmi, odporúčam ti kliknúť na spsjm.sk alebo si nás príď pozrieť.